Ja vám prajem všetkým požehnané popoludne, bratia a sestry. Ja som veľmi vďačný pánovi, že tu s vami spolu s pastorom Miškom môžeme byť. Teším sa z toho, čo pán robí tu medzi Romami, ale ďakujem pastorom za pozvanie. Pastor René, ďakujeme, že tu môžeme byť. Není tu René. Je pre nás ťou tu naozaj byť s vami. Ja sa teším z toho, keď vidím, ako romský národ ide za pánom, ako romský národ uctieva, chváli mocne pána. Toto je niečo, čo horí v mojom srdci a keď ma poprosil brat pastor René, aby som slúžil na túto tému srdce služobníka, alebo charakter služobníka, toto je téma, ktorá veľmi horí v mojom srdci. Toto je niečo, s čím sa vládzem stotožniť aj s tým v podstate, čo zdieľal tu pred chvíľočkou pastor René. Aj v mojom srdci to rezonuje, horlí to v mojom srdci, dokonca to vytvára v mojom srdci taký žiaľ, že kde ako romské zbory sme a odznelo niečo nádherné, do čoho nás volá, verím, Boh. A Boh chce, aby sme boli zdravé zbory, ale zdravé zbory sa skladajú zdravých božích mužov, zdravých božích žien. Amen? Amen. Viete, keď si všímam Božie slovo, tak veľmi ma inšpiruje a verím, že aj vás život božích hrdinov, božích mužov a inšpiruje ma to, keď Boh jednoducho vyzdvihne niektorého biblického človeka alebo nejakú biblickú postavu a priznáva sa Boh priamo k tomu človekovi. Vieme, že napríklad keď pôjdeme do knihy kráľov, tak vidíme mnohokrát, že boli králi, ktorí zlyhávali. Hej? Ale čo ma inšpiruje je napríklad, keď Boh sa priznáva k Mojžišovi a hovorí, že Mojžiš je dôverníkom celého môjho domu. A to je niečo úžasné, silné a verím, že niečo také si vybudovať alebo mať taký charakter, mať také srdce, lebo srdce jednoducho služobníka sa rovná charakter služobníka. To, keď Boh hovorí, že Boh nepozerá tak ako človek, vlastne keď hovorí prorokovi Samuelovi, že nepozerá na vonkajšok, ako vyzerá človek, ale pozerá na srdce človeka. Tedy keď Samuel prišiel do domu Izaja a pomazal Davida za kráľa, a ja iba jednoducho chcem vyzvihnúť to, že mnohokrát sa zameriame iba na srdce a možno není nám tak otvorené, že Boh nemyslí celkovo na nejaké srdce, toto srdce fyzické, ale priamo myslí na charakter. Čiže Boh nepozerá na vonkajšok, ale na charakter. A jednoducho, Mojžiš je pre mňa príkladom, že tak mu Boh dôveroval. Otázka je, že či dôveruje mne Boh, či dôveruje tebe takto Boh. Lebo verím jednu vec. Verím to, že čím viac Boh bude dôverovať tebe, čím viac Boh dôveruje mne, alebo čím viac Boh niekomu dôveruje, tak tým viac na neho uvoľní bremeno, ktoré sám nosí za ľudí. Čím väčšie kvality človek má, čím si kvalitnejší, čím si kvalitnejšou nádobou v Božích rukách, tak Boh viac ti zverí. A keď možno prejdeme životom Mojžiša a si všimneme jeho kvality, ktoré mal, tak určite pochopíme, že prečo práve Mojžiš v tej dobe, ktorej žil, prečo práve jemu Boh zveril, aby vyviedol tak veľký, obrovský národ. Hoci kto by nemohol viesť takýto veľký národ. Samozrejme vieme, že keď Boh je so mnou, tak dá sa to, ale Boh hľada nádoby, aj dnes, tu, či už na Čechách, na Slovensku, alebo Anglicku, hľada nádoby, ktorým by dôveroval, ktorí majú kvality vo svojom charaktere, ľudí, ktorí sú zlomení pre Božie kráľovstvo, pre Boha, ľudí, ktorí milujú Boha, aby mohol zveriť im službu a cestu, aby mohli naplniť zámer, ktorý Boh má s ľudstvom. A verím, že Boh práve aj dnes chce konať v tvojom aj v mojom živote, aj keď sám kážem túto tému, Boh, napriek tomu, že ja ju rozprávam, Boh jednoducho chce formovať aj môj život, aj moje srdce, aj tvoje na tomto mieste. A nech to neostane iba tu, že po nejakých 45 minútach, alebo celý deň tu niečo odznieje, dáme si fajku, že sme tu boli a dovidenia, ale ja sa modlím, nech Boží duch má taký priestor na tomto mieste, aby naozaj nás formoval. Aby naozaj v nás konal, aby sme boli ochotní povedať, Bože, ja som tu kvôli tebe, formuj ma.
formuj ma, tu je môj život. Amen. Môžeme začať takou modlitbou a možno krátko, možno iba jedna veta, ale nech je úprimná, zo srdca. Môžeš povedať so mnou, Pane, som tu a ja chcem, aby si ma formoval na tomto mieste. Ja chcem, aby dnes si ma priblížil viac ku sebe. Tu je môj život, dávam ti ho. Oče, nech tvoja láska je zjavená na tomto mieste, nech je manifestované to, kým si, náš Boh, Otec, skrze tvojho Ducha Svätého. V mene Ježiša modlíme. Amen. Amen. Možno tak otázka, ďakujem, že ste sa postavili, môžete si sadnúť. Sláva Pánovi. Je to o Pánovi, není to o nás. Není to o nás, je to o Pánovi. Ale Boh hľadá nejakú nádobu, ktorú naplní a cez ktorú sa oslávi. A ja zvyknem takto hovoriť, že ja chcem, aby Božia sláva prúdila do mňa, aby Božia sláva prúdila cez mňa. Aby to neostalo iba vo mne, ale aby to aj prúdilo cez mňa. Samozrejme, Boh má veci pre mňa, ktoré sú pre mňa, ale Boh chce pracovať cez mňa, cez teba. A ešte raz chcem vyzvinúť to, že čím väčšie kvality človek má, tým väčšie bremeno Boh na neho uvalí. A chceme, aby náš národ, alebo ak chceme, tak poviem, aby naše zbory boli veľké, naše skupinky rástli, aby sme boli plodní, aby naša služba mala efekt, kvalitu, hej, tak jednoducho potrebujeme mať kvalitu a efekt. My. Potrebujeme mať my dobrý, silný, čistý vzťah s Pánom. A sú nejaké hodnoty v Božom kráľovstve, ktoré sú hodnotami. A to je napríklad obetavosť, svetosť, láska, úprimnosť, neviem, trpezlivosť, rozvážnosť je veľmi dôležitá. Rozvážnosť, múdrosť, zapálenosť, horlivosť, nadšenosť, radosť, pokoj. Nedá sa, ja viem, jak vyzerá uctievanie bez zapálenosti. A keď je iba možno jedna taká stránka ukradnutá, možno iba zapálenosť, horlivosť, alebo radosť, keď človek stráca radosť Boha, keď človek stráca radosť z tohoto tu, alebo zo skupinky, alebo z bohoslužby, keď sa to stáva iba nejakým zvykom, nejakou fajkou, že som tam bol, tak padáme do náboženstva. O čom to je? My nesmieme strácať radosť z Boha, z Božích vecí, ale tá radosť kedy porastie? Ja verím, že motorom pre všetko toto je úprimná láska ku Bohu. A všetko vychádza z tejto lásky. Láska ku Bohu musí byť motorom do všetkého, čo robíme. Už to, že žijeme posvetený život, to, že slúžim, to, že kážem, to, že prinášam obeť, to, že žijem posvetený život, ešte raz vyzviniem, to, že možno niekde chválim, motorom všetkého toho musí byť úprimná láska k Bohu. Nesmie to byť nejaká vlastná ambícia, budovanie vlastného kráľovstva, vlastného impéria, alebo preto, aby niekto videl, že ja som tu. Motorom nesmie byť niečo vlastné, vlastné ambície. To je zlý motív. Ak to robíme pre ľudí, aby nám ľudia tlieskali, tak sme prehrali. Motorom všetkého toho musí byť úprimná láska k Bohu. A otázka je, ako získať túto lásku k Pánovi, bratia a sestry? Jak ju získať, jak ju mať? Lebo tá láska rastie, má nejaké úrovne, ona rastie. A ja verím, že z úprimného vzťahu s Bohom, ak máme čistý úprimný vzťah s Bohom, ktorý kde získam? Ak mám spoločenstvo, ak som s Bohom, ak hľadám jeho tvár, ak sa zaviem do komórky a trávim s ním čas, keď Boh mi zjavuje svoje srdce, otvára seba, kým on je, nedá sa ho nemilovať. A čím viac ho spoznávaš, ty a ja, tým viac ho budeme milovať. Amen. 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 Ja neviem ako ty, ale ja chcem, aby moja láska rastla k Pánovi. Ja nie som spokojný s tým, ako žijem momentálne. A nebudem ani o ďalších 10 rokov, ak budem s Pánom. Lebo viem, že Boh má stále viac. A Boh má stále viac. A ja sa s vami chcem pozrieť jednoducho, iba tak prejsť životom kráľa Saula a vidieť na jeho nedostatky, chyby. A potom tak prejsť na život Dávida, kráľa Dávida a zastaviť sa pár bodoch jeho života a vyzvihnúť to, čo je dobré. Ja tak som vlastne uvažoval, že o kom inom rozprávať, keď mám kázať o srdci služobníka alebo o charaktere, ak nie o Davidovi, keď Boh hovorí, že on je muž podľa Božieho srdca.
On je muž podľa Božieho srdca, mal charakter, ktorý sa Bohu páči. Jednoducho, tiež sa mi páči to, keď Dávid s Batšebou vlastne porodili Šalamúna, dali mu meno Šalamún a Boh cez proroka Nátana vlastne im dáva takéto znaky, že aby ho nazvali Jedidiach. Aby mu dali meno pre Hospodina Jedidiach, čo znamená Hospodinov miláčik. To sú nádherné veci. Nie o každom Biblia píše, že je Boží muž. Že je muž podľa Božieho srdca. Nie o každom Biblia hovorí, že je dôverníkom Božieho domu. Nie každého Biblia nazýva, že je miláčik Hospodinov. Ale predstav si, keby teba Boh nazval, ty si môj miláčik. Ty si môj miláčik. Tebe mám zaľúbenie, ty si môj miláčik. Ja chcem a túžim potom. Ja túžim potom, aby som mal vzťah s Pánom, aby takto nebo na mňa pozeralo, lebo iba jeden život máme na tejto zemi. A môžeš ho využiť naplno pre Boha, pre Božie kráľovstvo. Všetko ostatné je marnosť. Kazateľ hovorí, že všetko je marnosť nad marnosťami. Vyskúšal bohatstvo, ženy a tak ďalej, veľa všetko je marnosť. Ale Ježiš Kristus hovorí, tento chce si nájsť život, stratí ho. Ale ten, kto stratí život pre mňa, nájde si ho. A viete, toto musí byť niečo, čo rezonuje v našom srdci. Keď túžiš potom, aby si stratil život, aby už nie ty, ale on. A toto je nádoba, ktorú hľadá Boh. Uprostred nášho romského národa, verím. Aj v týchto časoch. Potrebujeme naozaj, náš romský národ potrebuje posvetené, zlomené nádoby pre Boha, pre Božie kráľovstvo. A chceme zdravé zbory, tak potrebujeme zdravých hrdinov viery, ktorí tu budú pre Boha, pre Božie kráľovstvo. A sami viete, že to mnohokrát není ľahké. Sami viete, že môže byť veľký zbor romský. Sami viete, že tam môže byť hluk, ale na palcoch spočítaš, koľko ľudia naozaj žijú tak, ako chce Boh. A predsa vyznávame lásku Pánovi. Pane, tu som. A tak ďalej. Ale ja vás pozbudzujem. Vyznávajme a žijme úprimne pred Božou tvárou. Naozaj milujme Pána. Aby keď raz prídeme do Božieho kráľovstva, aby odznelo môj verný sluha. Nad malom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím. Amen. Tak chcem vás poprosiť, aby sme si otvorili Bibliu do prvej knihy Samuelovej. A možno tak od kapitoly 10, verš 22, iba sa dotneme života Saula. Otázka. Boží služobník sa rodí, alebo sa ním stáva? Napríklad, keď pozrieme do života Jeremiáša, tak Božie slovo hovorí, skvorne som ťa utvoril v matkynom živote, poznal som ťa a skvorne si vyšiel z lona, posvetil som ťa a tak ďalej a tak ďalej. Ale verím, že Boh hovorí jedno, ty si povolaný, teba som si oddelil, na tebe mám zvláštne povolanie a pretože my apoštolská cirkev sme arminianistická, nie kalvinistická. Veríme to, že jednoducho tvoje áno a tvoja slobodná vôľa tam musí byť. Ak hovoríš, Bože, áno, tu som. Ak by Jeremiáš povedal, nie, ja nechcem, nestalo by sa. Viete, že Boh si vybral Ezáva, nie Jakoba. A predsa dnes hovoríme, že je to Boh Abrahamov, Izákov a Jakobov. Pretože Jakob túžil po niečom inom. A tu môžeme vidieť v podstate, že ty a ja, ak povieme Bohu nie, a hoci kedy to môžeš povedať, Boh tebe a mne dal slobodnú vôľu. A môžeš tak spraviť hoci kedy. Aj keď Božie povolanie je na tvojom živote, počúvaj dobre, aj keď obdarovanie Bože je v tvojom živote, aj keď si pokrstený do Ducha Svätého, predsa celý život v tom nemusíš chodiť. Ani nikdy nemusíš naplniť povolanie, ktoré na tebe Boh má. A ja ti chcem povedať, brat, sestra, ale aj sebe hovorím, že nikto z nás ho nenaplní. Ak sa budeme zahrávať, ak naozaj nebudeme poslušní Pánovi, pretože Boh začne svoje diela robiť cez ľudí, ktorí môže dôverovať. A na to, aby tebe a mne Boh dôveroval, potrebujeme mať srdce a charakter. Charakter pripravený na to, prečo nás Boh povoláva a do čoho nás Boh volá. Amen. Poviem to po romsky, lacnejšie. Boh ti nedá na tvoju skupinku 100 ľudí. Ani 200,
ak na to nemáš kvality, dá ti 10. Ak neporastieš, ak nebudeš investovať do vzťahu s Pánom, tak ich budeš mať celý život iba 10 a 20. Aj ty možno potom od teba utečú. Ale ak budeš investovať do svojej kvality, ak budeš investovať do vzťahu s Pánom, Boh ti zverí a Boh dá, tak ako aj ty. Ak pôjdeš na ďalekú cestu, svoje deti nezveríš, hoci komu, komu neveríš, ale dáš do najlepších rúk. A Boh je náš Otec. A sa hovorí, že pokiaľ skladáš stoličky, tak stoličke môžeš ublížiť. Ale ak už blížiš človekovi, možno to bude iba jeden moment a môžeš ho stratiť na celý život. Preto slúžiť Bohu, slúžiť ľuďom je niečo, čo, prečím máme mať bázeň. A to není, že teraz ty si služobník, teraz ty si pastor alebo vedúci skupinky, tak ty si niekto. Nie, práve naopak, si nikto. Si neužitočný sluha. A stále ním aj budeš. Amen. Ani nechceme viac. Ani nechceme viac. Prvá Samuelova kniha, 10. kapitola, verš 22 hovorí, keď jednoducho už Saul bol pomazaný od Samuela, proroka, a teraz, keď jednoducho už ho mali verejne nejak ustanoviť za kráľa, tak ho hľadajú a on sa skryl niekde za výzbrojou. Hej? Verš 22 hovorí, pýtali sa teda Hospodina, či ten muž ešte príde. Hospodin odpovedal, tu sa skrýva medzi výzbrojou. Tak ho vyťahli a tak jednoducho ustanovili. Ale to ustanovenie bolo lacné. Viete prečo? Lebo ľudia hovoria, ako nás tento môže vyslobodiť z rúk nášho nepriateľa. Prečo? Pretože on sám sa k tomu postaví lacno. Preto on, lebo on sám si možno neveril, že práve jeho si Boh vybral. A jak to nazvať? Jak to nazvať? Bola to falošná pokora? Alebo bol úprimne pokorný? Jeho začiatky kráľa Saula boli možno správne, dobré, keď sa videl vo svojich očiach, keď bol malý. Viete, skryť sa, máš na svojom živote povolanie, v tvojom srdci horlí, že chceš byť kázateľ, chceš byť vedúci skupinky, možno chceš byť chválič a možno nemáš na to kvality, možno bojuješ s nejakými hriechmi, pastor ťa sleduje a on ťa tiež tam vidí. Alebo možno naozaj tam chceš byť, kvality na to máš, ale jednoducho stále hovoríš, ešte nie, ešte nemôžem, alebo nejak, viete, najhoršia vec, ktorá sa môže stať je, ak v čase, keď sa máš správať ako lev, sa správaš ako baránok. A v čase, keď sa máš správať ako baránok, sa správaš ako lev. Ježiš sa správal ako baránok vtedy, keď ho bili, keď proti nemu šli, on bol tichý baránok. Ale vtedy, keď mal demonstrovať, kým je Otec, čím je nebeské kráľovstvo, vtedy bol ako lev. Beda nám, ak sa správame naopak, a si to meníme a pletieme. Rozumiete? Nie, ak jednoducho máš na svojom živote povolanie, tak ty povieš, pastor, ja vnímam vo svojom živote, že Boh ma volá tu a tu. A ja to chcem robiť, ja o tom snívam. Moje srdce je tam, možno ako nejaká žena, možno chceš sa starať o deti. Vieš čo, jak je to dôležitá služba? Vieš, že z tvojej služby môžu vyrásť deti, možno ty premeníš život iba jedného z nich a on premení národy, ľudia. Ak by nie, Elkána, a ak by nie Anna, tak nie Samuel. Ak by nie Samuel, možno ani nie Dávid. Možno ani nie Dávid. Jedna verná žena, ktorá zobrala svoje dieťa a dala Hospodinovi to, čo mohla nechať sebe a pre seba. Rozumiete tomu? Každá služba je dôležitá. Ak si v tej službe, ak si v tom povolaní, ktorom ťa povolal Boh. Áno. Aj tá besiedka je vzácná. A tam, keď skládaš ruky na tie deti, aj to, keď niekto zmýva, umýva, ale nájdi si miesto v Božom kráľovstve, do čoho ťa volá Pán. A keď to spoznávaš, tak rob to miesto pre Božie kráľovstvo, alebo tú prácu, lepšie povedané, pre Božie kráľovstvo, najlepšie ako vieš. A vylepšuj to. Prečo? Nie preto, aby my, ale preto, aby Pán. A viete, a on jednoducho tento Saul sa skrýl. A tak ho zobrali aj ľudia. Tak ho zali aj ľudia. Ale keď ty prídeš, povieš, pastor, horí v mojom srdci, alebo vedenie zboru, v mojom srdci horlí, toto, chcel by som toto robiť. Prosím, vybuduj ma k tomu, tu som, povedz mi, ak vidíš do mojho života niečo, mentoruj ma, nechcem chýbať na skupinkách, tu chcem sa dokázať.
Chcem, aby som túto prácu robil tak, ako chce Boh. Pomôž mi k tomuto. Ja verím, že každý pastor hľada takýchto ľudí. Takýchto úprimných ľudí. Áno. Ale priznaj sa k tomu, čo horlí v tvojom srdci. Nenechaj to len ticho niekde sedieť. Ani sám do toho nevstupuj, aby si bol vo zbure. Viete, ako Saul sa skrýl a tak ho aj ľudia vzali. Ako nás tento môže zachrániť? To bola jeho prvá chyba. Ak niečo horlí v tvojom živote, tak choď za tým. Ak vnímaš, že ťa do toho volá Boh, tak nech to rastie a horlí v tvojom živote. Jakob robil všetko preto, aby získal požehnanie od otca. Áno. A potom sa bil s Hospodinom. Akože on by vyhral nad Hospodina? Nie. To, čo bolo v jeho vnútri, sa bilo. To, čo bolo jeho túžbou, sa bilo. Rozumiete? Beda nám, ak v našich zboroch budú ľudia, ktorí už nechcú slúžiť. Beda nám. Ak by ste prišli do takého bodu, že nikto nechce slúžiť. Beda nám. Ale ak chce slúžiť, to je dobré, to je zdravé. A povieš, ja chcem byť pastor, to je zdravé. Buď ním mene Ježiš, ale podľa Božieho poriadku, tak ako chce Boh. Amen? Amen. Čiže to bol krok, ktorý Saul spravil zlé, nespravil to dobre, on sa skrýl. Ďalší bod je v kapitole 13, čítam od veršu 9 až po 13. Od veršu 9. Samuel však do Gilgalu neprichádzal a ľud sa začal rozchádzať. Saul prikázal, viete, keď Filištinci stali ako vojsko oproti Izraelu a Saul už bol kráľom a teraz on čakal, kedy príde prorok Samuel, aby obetovali pánovi a on nepočkal na neho. On sám sa položil do služby, do ktorej nemal byť. Saul prikázal, prineste mi spaľovanú obetu a obetu spoločenstva. Tak obetoval spaľovanú obetu. Keď to skončil vlastne, hej, a prišiel prorok Samuel, mu hovorí kráľovi Saulovi, že čo to vlastne spravil? Viete, on si zobral miesto, ktoré mu nepatrilo. Toto je nerozvážnosť, toto je nemúdrosť, toto je, ak človek spraví rýchle kroky, ktoré nemá spraviť. Mnohokrát sa za takýmito vecami skrýva pýcha. Pýcha. Viete, človek niekedy ani neuvidí pýchu v sebe. Možno mnohokrát ani si to neuvedomuje. Ale viete, také tri najsilnejšie body, z ktorých sa veľa hriechov odvíja. Tieto tri body sa stali v záhrade Eden. Keď Satan prekrúca slova, ktoré jednoducho povedal Boh Adamovi a Eve, že v deň, keď zjedia zo stromu poznania dobra a zla, oni určite zomrú. Satan to prekrúca tak, že nezomriete a tak ďalej. Ale sú tam také tri dôležité body. On im hovorí, že keď zjete, nezomriete. Ja nechcem tam ísť, lebo malo času máme. Ale to je niečo, po čom jednoducho svet túži. Vonku ľudia. Nesmrteľnosť. Potom im povedal, že budete poznať dobro a zlo. A to je vysoké poznanie, známosť. A ďalšia vec je, že budete ako Boh, alebo biblisti hovoria, že dokonca ešte presnejší preklad je, budete bohovia, alebo budete bohmi. A všimnite si tieto tri veci. Mať veľké poznanie, byť niekým, všetko vedieť, mať obrovskú múdrosť, stále po tým svet túži. Mať nesmrteľnosť, viete, koľký králi, alebo ľudia, ktorí mali moc, presne po tomto túžili. Mať nesmrteľnosť. A ďalšia vec, byť Bohom. Byť Bohom. Všimnite si, že táto taká injekcia, hej, taký jed, Satan stále ponúka, stále dáva. A všimnite si v srdci človeka, jak keď je v píche, keď naozaj ide prúdom tohto smeru, lebo Satan stále to isté podáva. Len inač. Zabalí to do iného balíka, stále to isté podáva. A človek spadol. A teraz Saul si berie miesto, ktoré mu nepatrí. Možno je to také ukryté pod rúškom náboženstva. Akože on myslel dobre, chcel to spraviť pre pána, pretože prorok Samuel neprichádzal. Ale každý zlý krok prináša svoje následky, ovocie. Každý nerozvážny krok priniesie svoje ovocie. Bratia a sestry, srdce služobníka, alebo charakter služobníka, jedna z dôležitých vecí v tom charaktere musí byť rozvážnosť a múdrosť. A tá múdrosť prichádza z Božieho naučenia.
Príslovie 3. kapitola hovorí, aby syn môj nepohrdaj mojou výchovou, mojim učením, lebo ti predlžia dní tvojho života. Má to svoje výsledky, ovocie, keď naozaj žijeme tak, ako chce Boh. Viete, že konštatujem takto, ak by sme boli my na púšti, keď izraelský národ bol vyvedený z Egypta, aspoň ja o sebe hovorím, jednoducho tak isto by som sa správal ako tí ľudia. Nemám čo im vytýkať. Prečo takto hovoríš? Pretože to boli nezmenení ľudia, neobrátení. To boli ešte stále telesní ľudia. Oni potrebovali prejsť výchovou Božou, aby mohli rozmýšľať duchovne, ale oni ňou prechádzali a preto chybili. My dnes, keď čítame, tak už môžeme vidieť na ich chybách, že toto je niečo, čo sa Bohu nepáči. Hej, keď boli smední, tak začali reptať. Keď boli hladní, začali reptať. Keď mali chlieb, chceli meso. Keď mali meso, chceli bylinky a tak ďalej. Ale jednoducho aj my by sme sa takto správali. Lebo takto sa správa telesný človek. Nie človek, v podstate, alebo človek, ktorý ešte neprešiel tou Božou výchovou. Čo robí s nami Boh? Nás formuje a pripravuje nás, formuje nás. Jeden obraz je dokonalý. A ten obraz je Ježiš Kristus. Není to nejaký pastor, nejaký človek. Bratia, sestry, nikdy sa neporovnávajte s človekom. Nikdy to nech není súperenie, že jeden pastor je lepší, ten je lepší, ja taký nie som. Toto robili učeníci. Neporovnávajte sa. S kým sa máme porovnávať? S Kristom. Každý z nás má svoje kvality a minusy. Každý z nás má niečo dobré. Jeden možno je slabší kazateľ, ale má lepšie pastierske srdce, viac miluje. Neporovnávajme sa jedine s Kristom. On je dokonalý obraz. A chceme nájsť dokonalú cirkev, neporovnávajme sa so zbormi, ktorí sú na scéne 20 rokov, 30 rokov. Porovnávajme sa s prvotnou cirkvou, to, čo mala ona. Áno. Šav robí takú chybu, že jednoducho, keď má prísť na scénu, tak sa skrie. Druhý bod je jednoducho, že si vezme to, čo mohli iba proroci alebo kňazi, položí sa na miesto, kde nemá a to prinesie stále nejaké následky. To sú nepremyslené kroky. Viete, že oni mali vyhrať nad Filištíncami. Hej. Jednoducho, Jonatán, on vyšiel, pretože vnímal v srdci so svojím zbrojnošom a začal už jednoducho pár Filištíncov tam už zranil. A keď izraelský národ vidí, čo sa deje, hej, videli, kto chýba, tedy kráľ sa hovorí, že nech mu prinesú archu zmluvy, alebo efod, keď sa nemýlim. A zrazu robí to, že nie, lebo už vidí, už sa ponáhľa. Viete, také unáhlené kroky, že áno, čo povie Boh a naraz ani ma nezaujíma, čo hovorí Boh. Idem sám do toho, lebo už vidím sa, niečo deje rýchlo. Nie, rýchle kroky nikde nedovedú. Rýchle kroky bez Boha aspoň nikde nedovedú. A stane sa jedna vec, že potom, keď prenasledujú Filištíncov, tak on prikáže zase úplne blbý, prostý bod, aby ten deň nikto nejedol. A jeho syn Jonatán to nepočul, keď idú lesom, bolo tam veľa medu. Poznáte tento príbeh? A on jednoducho Jonatán z toho zjedol, to je blbý krok. A ľudia boli tak unavení, že potom, keď mohli doraziť filištínske vojsko, to bol moment pre nich daný, ten čas, aby ich zničili. A viete, čo sa stalo? Tak boli slabí, preto, lebo nejedli nič, aj keď mohli jesť. Ten národ, alebo to vojsko nezničili. A chcem povedať, tento národ bol presne nohou. Tedy, keď Saul sa ocitol v poslednom Endore, hľadá u veškyni pomoc, tedy sa stretáva zase s týmto vojskom. A tu prehráva. To, čo si nezničil tu, keď si mal, spravil si blbé kroky, toto ťa zničí na konci. To, čo ťa zje na konci. Pretože nerozvážne kroky, jednoducho z brucha kroky, nie z Boha. Spravím tak, ľudia, bratia, sestry. Neklaďte rýchlo hoci koho do služby. A to hovorím sám aj sebe. Položíš ho tam, zajtra ho vezmeš dole, ublížiš mu. Keď nemá na to kvality, tak ho tam nepolož, ale buduj ho, miluj ho. Ublížiš mu. A keď ho tam položíš, tak sa o neho staraj. Ak spraví chybu, tak to není jeho chyba, tvoja, lebo ty si ho tam položil. Ty nie si kapitán a riaditeľ. Ty nie si kapitán, ty si sluha. Ty si sluha, dávajte pozor. My nepracujeme so zvieratami. Pracujeme s ľuďmi.
tak ti někdo takto ublížil, tak odpusť a chod ďalej. Najdíme v sebe to, že vieme nájsť bod pokory a povieme, prepáč, spravil som chybu. Ale hľadajme Božie cesty, nie svoje ambície, vlastné cesty. Amen? To je jedna z kvalit služobníka. Rozvážnosť vybudovaná cez Božie slovo, cez Boha. Ale toto není, že dnes budeme čítať Bibliu a zajtra taky budeme. Toto je nejaká doba, nejaký čas. Ale tento čas sa tiež nemeria nejak takto, že budeš 20-ročný kresťan, tak si dospelý na tvojom duchu ako 20-ročný kresťan. To ešte tiež neznamená, že takto to je. David bol mladenec a predsa bol tak zrelý vo svojom vnútornom človekovi na duchu, jak celé vojsko izraelské aj so Saulom nebol tam. Takže je to na tvojej investícii, na tvojom čase, ktorý trávíš s Bohom. Na to, ako sedíte na skupinkách, na to, ako počúvate na bohoslužbách, na to, ako reaguješ a ako žiješ s Pánom. Niektorí ľudia sú naozaj 20 rokov s Pánom, ale nič tam nenajdeš. Sú v duchu ako malé deti. Prečo? Lebo chyba pastora? Nie. Tí istí ľudia rastú v tom istom zbore, tie isté kázne. Jak je možné, že niekto za 3 roky je celkom inde a niekto za 10 rokov tam není? Kde je chyba? Pastor? Zbor? Samuel rástol v tom istom chrame pod tým istým učiteľom Elim, ako aj Eliho deti. A predsa Eliho deti úplne mimo. A predsa vlastne zo Samuela vyrastol Boží muž hrdina viery. Je tak? A my niekedy hovoríme, o, ale toto není dobrý zbor, ja idem tu. Toto není dobrý zbor, idem tam. Nie. Otoč palec na seba. Nie som ja náhodou chyba? Samuel rástol pod tou istou rukou, rukou kňaza Eliho, ako aj deti Eliho. A predsa deti Eliho boli mimo. A predsa Samuel bol to Boží muž. Amen. Potrebujeme rozvážnosť a múdrosť. O to sa modlil král Šalamún. Môžeme ísť trošku ďalej. 14. kapitola 18:20. Asi to iba prečítam, to som povedal, že? Hej. To som už povedal. Ale 14, 24, 44, to isté, čo som povedal asi. 15, 10. Ja tu mám toľko poznámok, že za 45 minút aj nestihnem. A už neviem, či tu už nie som 30. Asi ani ku Davidovi nepôjdeme. Ale prišiel čas, 15. kapitola, hej, od veršu 10, 11, že Boh prehovoril k prorokovi Samuelovi, že ľutuje, že ustanovil Saula za kráľa, hej, a aj Samuela to trápilo. Božieho muža Samuela to trápilo. Chcem vám povedať, že ak naozaj buduješ Božie kráľovstvo, ak naozaj ako vodca miluješ Boha, bude sa trápiť vo svojom srdci, keď budeš vidieť, ako žijú ľudia v zbore. Vieš, keď to trápilo Boha, keď to trápilo Samuela, ale keby sme ďalej čítali, že verš 12 hovorí, čas ráno sa vybral Samuel na stretnutie so Šavlom, Samuel dostal správu, Šaul odišiel na Karmel, aby si tam postavil pamätník. A potom sa obratil a zišiel do Gilgalu. Boha to trápi, proroka to trápi a on si ide postaviť pamätník. On ide ukázať seba, kto on je. On je v popredí a jednoducho, je to modlárstvo, to je pýcha. Nie Boh, ale ja. A to, čo pred chvíľou otvoril pastor René, bolo silné, lebo hovorí znútra. Beda by nám bolo, ak by nás netrápil stav romského národa. Beda by nám bolo, ak ťa netrápi stav, kde sa nachádzajú romské zbory. A ja z tohto miesta dovolte, ale tak, jak ja evidujem, to není na potlesk. Potrebujeme pracovať na sebe, pretože evidujem, že ľudia žijú v špine, chodia v zbore, dvíhajú ruky, ale hriechmi nejednajú. Ľudia, mnohí chodia do zborov, ale vzťah s Bohom nemajú. Začneš kázať nejaké témy a oni sú úplne mimo. Úplne mimo. Prečo? Lebo nežijú s Pánom. Prečo to takto je? Poznám, mám rodinu, máme spaluje s ľudí v Anglicku, bratia, sestri, a tí tak žijú, že až do rozvodov idú. Že sa evidujú tak, že nežijú spolu, aby dostali viac peňazí. A to ani nechcem iné veci hovoriť. Ale potom, o čom je kresťanstvo? Veď my sme vyšli z tmy. Je tak? Vyšli sme z tmy. Do svetla.
Ale ak žijeme stále v tme, tak o čom to je? O čom to je? Potom, kde je pravá láska k Bohu? Keď Boh hovorí, alebo Ježíš hovorí v Janovi 14. kapitole, že ten, kto ma miluje, zachováva moje prikázanie. O tom to je. Ale tak, ako to znelo, že keď začneš kázať o hriechu v našich romských zboroch, tak bude zlý, budeš nedobrý. Ale potom, o čom to je? Jak chceš dokázať lásku Bohu, že ho miluješ? O čom je pokánie? Pokánie je o premene zmýšľania a konania. Je o premene. Už nie si taký, aký si bol. A čo ťa do toho mení? Duch Svätý, cez Božie slovo. Je to úprimná láska ku Bohu, ktorá nás premieňa. Musí byť značný rozdiel medzi nami a medzi svetom. Ale žijeme v takej dobe, že zlo sa bude vystupňovať. Neprávosť a tak ďalej, to sa bude vystupňovať. A chcem vám povedať, že úprimní ľudia, ktorí milujú Boha, sa budú viac a viac trápiť vo svojom srdci, pretože uvidia ľudí, jak naozaj idú proti Bohu. Ľudia, ktorí možno si hovoria kresťania, idú proti Bohu. Viete, že zjavenie Jana hovorí, máš meno, že žiješ do jedného zboru, ale si mŕtvý. Ty hovoríš, že si kresťan, ale nič to nemá spoločné s kresťanstvom. Alebo jak začína vlastne, že máš skutky, máš vytrvalosť, máš tamto, tamto, ale jedna vec. Stratil si prvotnú lásku. Navrať sa, kajaj sa a tak ďalej. A ja hovorím, jak je možné, že ten človek mohol mať skutky, vytrvalosť, veľmi veľa vlastne prežil, prechádza, stále stojí na scéne. Čo je motívom toho, že stále je na scéne? Čo je motívom toho, že má skutky? Keď tam láska už není na tej úrovni, jak bola. Prečo to robí? Bol to zvyk? Bolo to ruško náboženstva? Čo ho držalo do tej lásky, keď už motorom nebola láska? Ale skutky tam boli, trpezlivosť tam bola, obetavosť tam bola. Tak potom prečo to robí? Ak motivom není láska, tak potom čo? Vlastné ambície? Aby ľudia mi tlieskali? Saul žil z toho, čo ľudia. Dávid nežil z toho, čo ľudia. Na jednom mieste Biblia hovorí, že keď porazil Filištíncov, tak dal trúbiť, že Saul porazil. Ale Dávid nie. Dávid stále vyzdvihoval, že Boh, Hospodin to spravil. Hospodin. Dávid nespravil, alebo nerobil kroky unáhlene, robil ich rozvážne a robil ich s Bohom. A to bol rozdiel medzi nimi. A preto všimnite si ľudia, bratia a sestry, jak končí život Saula. Aj keď ho Boh povolal, aj keď bolo povolanie na jeho živote, ale pokiaľ tam není charakter, pokiaľ tam není premena, jeho život sa skončil hrozne. Všimnite si kráľa Dávida, pokiaľ je tam srdce, pokiaľ je tam charakter, pokiaľ aplikuje to, čo Boh chce, pokiaľ sa spolieha na Boha, jeho život ako sa končí. Že už dlho potom, roky a roky nežije kráľ Dávid, ale Boh sa stále priznáva. Už tento kráľ, čítame v knihe kráľov, už není taký, akým bol môj služobník Dávid. Boh sa k nemu priznáva. Ja neviem ako ty. Nežijem veľmi dlho s Pánom. S manželkou žijeme s Pánom, bude 12. rok, od roku 2011. Ale nebol moment v našom živote, kedy by sme išli tak, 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 tak. Naša priamka ide, možno nie tak, ale ide stále tak, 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 tak. A verím v jedno, ak by Boh mal skúmať moje srdce teraz, mám úplne iný vzťah s Bohom, než som mal pred 11-10 rokmi. Snažím sa stále viac investovať do vzťahu s Bohom, aby tu viac pre Boha, než pred rokmi. A viete, po čom jednom túžim? S manželkou sme niekoľkokrát, aspoň trikrát sme spravili jednu vec. Chytili sme sa za ruky a hovorím, že poďme a spravme takú zmluvu s Pánom. Náš Boh je Bohom zmluv. Pane, tu je môj dom, moja rodina, moje deti. Používaj si nás. Používaj si nás. Tu sme, nech je oslavené Tvoje meno. To, čo vidíš nás, není dobre, zlé. Pane, ukáž nám to. Premieni nás. Hľadáme Božiu tvár. Možno nie sme perfektní, špeciálni, ale chcem byť perfektný kvôli nemu. Možno nerobím veci najlepšie, ale chcem ich robiť. Hná ma jedna túžba. Chcem sa páčiť môjmu Bohu. On je môj Boh. Môžeme ísť ku Davidovi.
Ja trošku mám viac od neho a poznáte ten príbeh, keď potom jednoducho mu Samuel hovorí, že vzdorovitosť je ako hriech, veštenie a vzbúra ako kúzlo a úcta k terafím. A Saul potom hovorí, bál som sa ľudu, odpust mi teda môj hriech. Hovorí Samuelovi, odpust mi môj hriech. Nie Bohu, ale Samuelovi. A potom vráca so mnou, chcem sa kláňať Hospodinovi, alebo na jednom mieste Biblia hovorí, že tvojmu Bohu. Tvojmu Bohu. Nebol to jeho Boh? Prečo hovorí tvojmu Bohu? To nebol jeho Boh? Chcel pozornosť ľudí? Bratia, sestry, nikdy, nikdy nech naša pozornosť není položená. V dobrom zmysle myslím. Na ľudí, že tá pozornosť, ktorá má byť položená na Boha, položíme ju na ľudí. A deje sa to niekedy. Teraz, keď sa modlím, tak aby som povedal dobré slova, lebo ma počúvajú, lebo mikrofóne sa modlím. Nie. Nie. Nie na ľudí. To, čo myslí Boh, ja a Boh. A keby to bola jedna veta, ale nie si zameraný na ľudí, ale na Boha. Pri chválach, niečo ľudia, ale čo Boh. Viete, v službe, niečo ľudia, ale čo Boh. Saul chcel potles od ľudí. A keď vlastne išli do vojska, mali prekľať to, čo malo ostať pod prekľatstvom, tá ľud zachránil dobrý dobytok, akože ten najlepší, aby obetoval Bohu. Hej, ľud, ty si kráľ. Ty vedieš ľudí, nie ľudia, teba. Ale on to robil iba preto, lebo chcel mať pozornosť ľudí. Pýcha, namyslenosť. Pýcha a namyslenosť, keď o sebe človek myslí viac. Keď spraví sebe pamätník. Či nemal radšej spraviť oltár pre Boha? A pamätať na to, čo Boh robí v jeho živote? Že odkiaľ ho vzal? Ale on spraví sebe pamätník. Nech nás Boh od toho chrání. Nech nemáme tieto veci vo svojom živote. Neviem, koľko mám času, asi už veľa nie, ale poďme ku Dávidovi. Viete, taký prvý bod, ktorý ja vidím, ktorý by mal mať človek vo svojom živote, kresťan, služobník, ktorý ide za Pánom, je, aby mal srdce uctievačné. Kresťan, ktorý Boha uctieva so všetkým. Uctieva, žije jeden uctievačný život. Hej. Potom taký ďalší bod je, že vďačný. Človek, ktorý je vďačný. Viete, kto bude uctievať Boha a kto bude vďačný Bohu? Ktorý si uvedomuje to, že kto je bez Boha, čo má od Boha. Iba z toho vychádza, ináč to je lacné. Ja Boha uctievam preto, lebo viem, kým je, ale odkiaľ viem, kým Boh je. Je to iba level nejakej informácie, že Boh je majestátny, Boh je starostlivý, zažil si už Boha, že je starostlivý, možno si bol tlaku v tiesni a videl si, že on nie je starostlivý Boh, potom ho inač uctieváš, než len iba z nejakej informácie. Čiže moje uctievanie, moja chvála, nech naše srdcia sú preplnené uctievaním a chválou. Jeden kresťan a jeden človek, ktorý žije s Bohom, ktorý ho miluje, ho uctievá. Anjeli v nebi uctievajú Boha. Prečo? Prečo? Prečo tento level? Ja som počul jedného muža kázať. Není to môj výrok. On hovorí takto. Viete, aký je rozdiel medzi Dávidom a Saulom? Prečo Boh hovorí, že Dávid je muž podľa Božieho srdca? Veď predsa Dávid bol vrah. Zosmilnil. A tak ďalej. Ale Saul, keď z takého iného pohľadu pozrieš, tak jednoducho on nepriniesol obeť nejakej modle, nejakému Molochovi. A nepriniesol ani hociakú obeť. Bolo to najlepšie z dobytka. A priniesol to Hospodinovi. Prečo Dávid je muž podľa Božieho srdca? A ten kazateľ hovorí preto, lebo Dávid uctieval Boha. Nie pre hriechy, ale v jeho srdci bolo uctievanie a chvála. Preto je mužom podľa Božieho srdca, lebo v jeho srdci je chvála. Veď všimnime si, žalmy, ako píše. Povedz si mi, bratia, sestry, jak je možné, že človek vie niečo také vinie zo srdca? To sa nedá len tak. Tie vety, ktoré tam sú zachytené, jak on túži po Hospodinovi, to vychádza iba z úprimného vzťahu s Bohom. A toto není získané za jeden deň, dva, tri dní, ani za týždeň. To je nejaké chodenie s Bohom, aby potom človek mohol povedať, že jeden deň v tvojich nádvoriach je viac, než inde tisíc.
Alebo keď povie, že na tvojom prahu byť tam, stať tam, je viac než v dome hriešnikov. On to prešiel. To nebolo niečo lacné, aby to znielo pekne. To bolo niečo úprimné. To, čo zažíval, to, čo mal v srdci. A preto jeden Boží muž má byť mužom uctievania, chvály a vďaky, lebo vie, že všetko, čo má, je od Boha. Nie je to z vlastnej mysle, nie je to ani z toho, čo máme tu, a je to všetko z toho, čo spravil Boh Otec z milosti. Nie preto, že si to zasluhujeme skrze svojho syna Ježíša Krista. Amen. Všetko, čo sme a čo máme, je z jeho milosti. A vtedy, keď takto vidíš, tak uvedomuje si, jak si nikto a nič. Jak si iba prostá hlina. Iba prostá hlina. Môžeš sa pripraviť, môžeš mať nebezpečnú kázeň. Ak tam Boh vezme ruku, nic z toho. A môžeš jednoducho povedať iba jednu vetu. Ak je tam Boh, má to svoju moc. Bez Boha sme nikto a nič. A neviem, jak múdre, alebo jak najlepšie by sme to vedeli spraviť. Nemá to kvalitu, ktorú má dosahovať. Ja si uvedomím, že som iba kus hliny, nič viac. Ale keď som kus hliny v Božích rukách, tak to má hodnotu. Preto ostávaj v Božích rukách. Jedno srdce služobníka je srdce poslušné a pokorné, je skrušené a má byť plné úcty k Bohu, bázne. Amen. Biblia píše 1. Samuela 16:23, vždy keď Šaula prepadol zlý duch od Boha, vzal si Dávid citaru a hral na nej. Šaulovi sa uľavilo, cítil sa lepšie a zlý duch ho opustil. Toto nebol iba taký jednoduchý prostý chvalič a uctievač Boha. Ja chcem vidieť Davida, jak uctieval. Chcem ho vidieť. Lebo on uctieval tak, že démoni odchádzali. Takže on uctieval mocne a pod pomazaním. Samozrejme, veľmi dôležitý moment v živote Davida bol, keď prišiel prorok Samuel a vylial na neho olej, keď si ho Boh vyvolil. A Biblia píše, že odtedy spočinul na Davidovi Boží duch. A to mu dalo silu postaviť sa tvárou tvár Goliášovi. Áno, to bol Boží duch, ktorý bol nad ním. Bratia, sestry, či nie ten istý Boží duch je nad nami? Či nie tá istá moc Božia prúdi cez teba a chce prúdiť cez teba? Ale aký je rozdiel medzi ním a medzi nami? Že on sa spoľahol na Pána, on veril. On čerpal z toho, kým Boh je. A z toho žil. Či Boh nemôže to isté robiť cez náš život, čo spravil cez jeho život? Či Boh je vyberač osôb? Samozrejme, že mal zvláštne povolanie, ktoré Boh dal jemu. Ale koľko na tomto mieste majú povolanie na svojom živote? A vôbec si do toho povolania ešte nestúpil. Neveríš si. Možno sa skrývaš niekde. Ale Boh ťa chce formovať. A chce uvoľniť cez teba to, prečo ťa na túto zem povolal. Amen. A viete, niekedy nemusíme nič hrať. A nie niekedy, ale ani by sme nemali nič hrať. Niekedy, Bože, toto je v mojom živote, toto, ale chcem sa zmeniť, pomôž mi. Není to nič ťažké, úprimné. Ale niekedy sa potrebujeme zlomiť viac vo svojom vnútri. Niekedy nedokážeme prísť ku bratovi, ku pastorovi a povedať, prepáč mi, odpusť mi, ublížil som ti. Ale viete, kto to spraví? Kto naozaj hľada Boha? Kto naozaj chce žiť tak, ako chce Boh? Sú tieto slova nejaké teologické, múdre? Nie, proste obyčajné. Ale sú to poznámky, ktoré horia v mojom srdci. Lebo keď otvorím Bibliu a je to tam. Otvorím Bibliu, je to tam, žije to vo mne. Všetko, čo robíme a každú službu, ktorú robíme, nech je na slavu Božiu. Nikdy sa nepoložme na miesto Boha. Nikdy. Nikdy si nezoberme to, čo patrí Bohu. Nikdy. Nikdy. Počúvaj, ľud môj, chcem prehovoriť, chcem svedčiť proti tebe, Izrael, Žalm 57. Ľudia nosili jednoducho obety Pánovi. A Boh hovorí, či jedávam meso bykov a pijem krv capov, Žalm 50, verš 13. Hovorí, prines Bohu obetu vďaky a splň najvyššiemu svoje sľuby, vzývaj ma v deň súženia, ja ťa zachránim a ty mi vzdáš
úctu. Čo hovorí? Prinies mi obetu vďaky. Ľudia niekedy si spravili systém. Zrešil som? Dobre, milosť Božia je veľká. Poviem, Bože, odpusť mi, spravím pokánie a už. Nie, není to len a už. A ľudia to už tak donesli do takého zvyku. A tu je obeť, obetujem a koniec. Nie. A Boh hovorí, či nepatrí všetko mne? Či to, že vy mi toto nesiete, mňa to vládze nakrmiť? Ale daj Bohu obetu vďaky, úprimnej vďaky. Ľudia, keď zdvíjaš svoje ruky a chváliš Boha a ďakuješ mu za to, čo máš. Viete, prečo mnohokrát repceme? Lebo sme sa zamerali na to, čo nemáme. A človek, ktorý stále repta, toto nemám, tamto nemám, není pokojný človek. Neužíva si Boha. A viete, koľko nám stačí, koľko málo nám stačí? A možno poviem to, čo kážem, čo je v mojom srdci. V jednej vete. Stačí ti Ježiš? Aj keby ťa niekde položili tam vonku do lesa, bol by si šťastný? Keby si mal iba chlieb, suchý chlieb a vodu, bol by si šťastný? Aj tedy by si ďakoval Pánovi? Ak by si mal iba jedné šaty, aj tedy by si bol šťastný? Vieme byť šťastní z toho mala? Ak nám Ježiš stačí, ak je Ježiš najviac v našom živote, tak áno. Tak áno. Ale kedy bude Ježiš najviac v mojom živote? Ak ho rozoznám, že je najviac. Ak spoznám, že on je tou najdrahocennejšou perlou. Viete, koľkokrát je ponížený? Koľkokrát není v ňom videné, akú hodnotu má? A preto repceme. Je viac než nejaké bohatstvo. Je viac než zdravie alebo chudoba. Je viac než nejaká plná peňaženka. Ježiš je viac. Prechádzame touto zemou, ľudia. Dnes sme tu, zajtra tu nemusíme byť. Sme ako para, ako tráva, ktorá dnes, ako kvet. Dnes rozkvitu, zajtra ho niet. Viete, čo so sebou vezmeme tam? Toľko veľa investujeme do toho, aby sme mali toto, nejaké domy a neviem čo, a iba jedno je dôležité. On. On. Môžem ešte 2 minútky? Ja už mám 51, ale už končím. Nejdem ďalej. Prečítam to, čo mám. Srdce služobníka vyvyšuje Boha, chváli Boha, nie seba. A nádeja sa na Boha v čase tlaku aj viery. Možno toto je také dôležité. Ne, končím, mám viac toho. Ale prišiel čas, keď Dávid zrešil. Prišiel čas, keď Dávid padol. Rozumiete, ale vedel, kde hľadať. Prišiel čas, keď ešte bol vlastne so svojím tým tou partiou, hordou, banditov. A oni ho chceli ukameňovať, pretože odviedli ich ženy a tak ďalej. Dostal sa Dávid do tiesnivého rozpoloženia, do takej tlakovej situácie. Plakali všetci, aj Dávid plakal. Ale čo spravil Dávid? Našiel posilu vo svojom Bohu. On stále sa vedel, kde obrátiť. Všimnite si, pre mňa táto kniha, prvá Samuela, druhá je naozaj o tom, ako má vyzerať srdce služobníka. Keď tam Dávid mal niekoľkokrát priestor útočiť proti Saulovi, zabiť ho a nespravil tak. Neútočme, neubližujme pastorom a tak ďalej. Neubližuj nikomu. Hej, nezameraj sa na pastora. Hej, možno to není tvojou úlohou. Nebojujme proti sebe. Ale nechaj veci na Boha. A Dávid to robil. Nebral veci do svojich rúk. Hej, ak máš nejaké problémy, ak máte problémy v zboroch, počúvaj, nechaj to na Pána. Ty sa chráň, chráň si svoj vzťah s Bohom. Užívaj si ten vzťah. Chráň sa, chráň svoju rodinu. Amen. Amen. Môžeme sa takto pomodliť. Môžeme sa postaviť, bratia a sestry. Možno iba takú minútku, dve. Halelúja, Pane, chválim Tvoje mocné meno. Vyvyšujem ťa. Ďakujem Ti za to, čo pre nás robíš, čo nám dáváš. Si úžasný Boh, kráľ neba a zeme. Pane, požehnaj nás, požehnaj tento ľud na tomto mieste. Daj, môj Boh, aby sme stíhali naozaj srdce služobníka, aby sme sa Ti páčili. Tak, môj Boh, nech Tvoj duch vanie na tomto mieste. Nech Tvoj duch sa dotýka, nech Tvoj duch formuje. Nech Tvoj duch, Pane, vytvára v nás túžby po tom, čo je zdravé, čo je dobré. Pane, Ty miluješ nás, miluješ tento národ. A Tvoje oči hľadajú, Pane, hľadajú aj na tomto mieste. Aj na tomto mieste. Brat, sestra, vládze som hovoril, Bože, tu som, tu je môj život. Pomôž mi. Tak, ako sa modlíš, máš zatvorené oči, dovol mi prečítať iba toto a s týmto ukončím. Raz Lester Sumrall povedal o Smithovi Wigglesworthovi toto, že poznal som ho osobne, pracovali sme spolu,
Modlili jsme se spolu. Mnohokrát jsem ho navštívil v jeho dome v anglickom Bradforde. On byl tak zbožný, všimněte si, on byl tak zbožný, že se s ním dal ťažko držať krok. Myslím duchovně, vždy byl daleko vpredu. Nikdy jsem ho nepočul povedať ani tu nejmenší věc, proti komukoľvek dokázal sa ovládať. Bol to člověk, který kráčal v takom leveli v duchu, že žil naozaj na inej úrovni. Hej. A Jongi čo povedal takto. Telesne zmyšľajúci kresťan je ten, alebo nekvalitný kresťan je ten, ktorý sa nedostal ešte do toho bodu, kde by slovo vládlo nad ním a vládlo aj nad jeho zmyšľaním. Kde by Božie slovo vládlo nad ním aj nad jeho zmyšľaním. A potom hovorí, duchovný kresťan je ten, ktorého duch získal nadvládu nad jeho myslení. Nech vás požehná Hospodin a nech kráčate v duchu. Nech Boží duch prúdi do vás, cez vás a nech Božia sláva moc manifestuje sa cez vaše životy. V mene Ježíš. V mene Ježíš. Amen.